Ahojte, som tu zas a dnes porozprávam trochu viacej o kvalite elektrickej energie a o meraní siete, rozvodnej siete, tak ako to je. Na meranie kvality nebudem sa tomu venovať úplne hlboko, lebo na to sú takéto meráky podobné. Napríklad toto je jeden z nich a to v niektorom ďalšom dieli, pretože kvalita je pomerne rozsiahla téma, o ktorej sa dá veľa rozprávať, len taký nástrel. Elektrickú energiu kupujem ako akúkoľvek inú komoditu. A keďže ju kupujem, a je to tovar, chcem vedieť, ako dobrý je ten tovar. Keby som mal dvoch predajcov alebo dvoch obchodníkov, ty mi ponúkaš energiu, ako je dobrá, to je jedna vec. A druhá vec, aj z hľadiska štátu alebo nejakých regulačných úradov, treba si povedať, že tá energia má spĺňať nejaké parametre. A to, aké parametre má spĺňať, to nám hovorí norma EN 501/60, čo je taká modla. Každý, kto dodáva energiu, musí ísť podľa tejto normy a norma mi hovorí, ako energia, ktorú mám v zásuvke, ako má vyzerať. Ideál je, aby vyzerala takto, ako mám tu. Proste nejaký sinus, 50 Hz frekvencia, efektívna hodnota 230 V. Ja som si použil Pico, takéto, trochu inými konektormi, kvôli tomu, že toto Pico mi umožňuje pripojiť banánové sondy, ale hlavne sú to diferenciálne sondy. Diferenciálna sonda znamená tá, že každá sonda je plávajúca, ten osciloskop má 4 plávajúce kanály. Ja mám teraz zapojené na kanály A napätie a na kanály B mám prúdové kliešte. Prúdové kliešte kvôli tomu, aby som videl aj priebeh prúdu. A pozrieme si najskôr napätie, ako vyzerá v sieti. Takže prepnem si na live mod. A už ste si mohli všimnúť, tu na ten sinus nie je taký pekný. Toto je matematicky presný sinus, ako by mal vyzerať. A toto je sinus reálne zo siete, že je to tu na pomerne prudko urezané. Čiže vidíme, že tu mám nejaké skreslenie. To skreslenie podľa toho tvaru vidím, že má vyššiu frekvenciu, takže by som chcel vedieť tento vysokofrekvenčný signál nejako odfiltrovať, pretože keď si to dám zobraziť takto na osciloskop, kde mám amplitúdu do tých 230 V efektívnej, čiže nejakých 315 V tu na, tak nevidím tie drobné detaily. Veľmi jednoduchá vec na to je zapojiť si takto cievku. Mám nejakú tlmivku, oceľové jadro a jej výhodou ako každej cievky je, neprepúšťa vysoké frekvencie, tým pádom, že to je oceľové jadro, tak to oceľové jadro bude končiť niekde okolo 100 Hz. Pre vyššie frekvencie bude pomerne veľký odpor, pre nižšie nie je taký veľký odpor. Mám tu jednoduché zapojenie, kde mám žiarovku na to, aby mi spravila úbytok napätia a túto cievku ako záťaž a budem merať úbytok napätia teraz na cievke. To, čo vidíte, je úbytok napätia na sieti, keď tá cievka nie je zapnutá. Ako náhle cievku zapnem, tak napätie nám spadne dolu. A ten druhý červený kanál je prúd, takže najskôr vyššia citlivosť na napäťovom rozsahu. Tak, máme tu 2,5 V a vidíme, že to napätie je pomerne chlpaté vďaka rušeniu. Inak som aj v štúdiu, kde paradoxne v štúdiu je viacej vysokofrekvenčného rušenia, ako vydám v priemysle. Je to dané tými všetkými svetlami, spínanými zdrojmi v nich a podobne. A teraz si dáme aj prúd. No a prúd mám rozsah 1 A a vidím nič. Pri 1 A vidím ozaj nič. Dáme si dlhší čas a stále ten prúd nevyzerá dobre. A je to tým, že ho nemám zapojený. Áno, niekedy to treba aj zapojiť a hneď sa to zlepší. Takže teraz som to zapojil a stále tam mám prúd veľmi chlpatý. To je to vysokofrekvenčné rušenie, ktoré ide zo siete. Tak, jak to vidím na napätí, že je pomerne chlpaté, tak aj prúd je veľmi chlpatý. Skúsim ho odfiltrovať tak, že mám tu kondenzátor a len pripojím k tomu kondenzátor, čo mi pomôže. Výrazne sa to zlepšilo, ale ešte stále nie je dostatočne dobre. Vidím, že to rušenie je tam aj vysokofrekvenčné, aj nižšie frekvencie. Len pre zaujímavosť pripojil som tam kondenzátor 47 nano, takýto zvitkový na 400 V. Chcem s tým niečo spraviť, nie je praktické si tam takto zapájať kondenzátor, takže spravím to, že obmedzím si frekvenčný rozsah toho kanálu, čo mi tento osciloskop umožňuje. Idem na 100 kHz a tu už vidím, že prúd začal vyzerať príčetne a takisto sedí mi to aj s teóriou, fázový posúv a najskôr napätie, potom prúd podľa tej básničky, cívka ako dívka, nejdřív napätie a pak proud. Takže vidím, že napätie mi predbieha prúd a stále je to napätie pomerne chlpaté kvôli tomu všetkému rušenie, čo tu je. A hlavne, čo je podstatné, sú tieto skoky tu, ktoré sú spôsobené spínanými zdrojmi. Toto je zaujímavé meranie v tom, že
z toho celého frekvenčného spektra a rušenie, ktoré je supraponované na sinuse je pomerne malé oproti amplitúde tých 230 V, alebo teda špička, alebo 0 špička 315 V, kam ide sinus pri normálnom sieťovom napätí, tak ja som si z toho vyhrízol len to rušenie a pozerám sa len rušenie na amplitúde, teraz tam mám 2,5 V. To všetko mi umožnila cievka. Veľmi ťažko by som to robil z toho digitálneho signálu, pretože by som potreboval veľmi veľkú bitovú hĺbku. Takto som si to analogovo ako keby vyfiltroval, posunul, kde sa mi s tým ďaleko lepšie pracuje. No a aby som videl aj to napätie krajšie, tak skúsim obmedziť frekvenčný rozsah aj na napätie, na tých 100 kHz. No a vidíme, že napätie vyzerá lepšie ako prúd. Mám rovnaké obmedzenie 100 kHz, odfiltrovávam aj napätie, aj prúd. Zobrazujem len to, čo je pod 100 kHz. Pri tom prúde je to preto chlpatejšie ako napätie. Jednak meriam menšie napätie, ako keby tým, že je to prúdový transformátor. A jednak aj preto, že tá sonda funguje na princípe halovej sondy, čiže vnímam aj magnetické polia. A tie magnetické polia tu sú zo všetkej tej techniky a ťažko sa ich zbavujem. Ja to vidím na tom, že keď tie kliešte otvorím, takto, čiže ten magnetický obvod otvorím, nie je uzavretý, viacej chytá rušenia, tak hneď je to tam poznať. Teoreticky by som mohol spraviť to, že by som spravil viacej závitov. Teraz som dal kliešte naopak. Toto je inak krásne vidieť, keď dám kliešte naopak, prúd mi začne predbiehať napätie, takže musím dodržať na tých kliešťach je tu takto nakreslený smer prúdu, takže musím ho dodržať, alebo keď to dám naopak, tak mám problém. A skúsim spraviť viacej závitov. Takto som si spravil viacej závitov na kliešťoch a musím ubrať z rozsahu, lepšie podané pridať. A už relatívne na tej prúdovej strane to nie je také chlpaté voči tomu napätiu, ale to je len relatívne tým, že som ako keby zvýšil citlivosť toho prúdového merania, že som to posunul. Keďže nepotrebujem merať absolútny prúd, ani ma to nezaujíma, tak môžem použiť aj takýto trik. Keby som chcel mať údaje v ampéroch presné, tak by som to musel vydeliť. Mám tu 4 drôty, mi prechádzajú tým okom, takže vydelil by som to 4. Takže teraz, keď tu mám po 1 ampér, môžem sa pozrieť, koľko to je špičkovo. Špičkovo mi ukazuje 575 mA, takže nejakých 150 mA, 120 mA je prúd, ktorý dáva tá žiarovka, alebo ktorý tečie cez tú žiarovku a cez tú cievku. Cievka je studená, čiže na nej sú minimálne straty. Toto je ukážka, ako sieť nemá vyzerať. Ešte stále to bude v rámci normy, ale už tu vidím, že nie je to sieť, ktorá by bola úplne v poriadku vďaka týmto jednotlivým zákmitom. Keby som si to dal zobraziť ako rušenie na Fourierovú transformáciu, a tu budeme musieť prúd vypnúť úplne. Dáme to zase do 100 kHz. Tak, vidím, že veľmi výrazne mám rušenie tu na 35 kHz, 37, okolo 35 až 37 kHz, tu je ďalší špík na 51, a samozrejme tu na tých základných 50 Hz je veľa. Čo je zaujímavé, 21 kHz rušenie, to už je v oblasti, ktoré je počuteľné. Niekedy pískanie alebo takéto divné frekvencie pri strojoch sú také, že niečo ide zo siete, že tam ruší na tej počuteľnej frekvencii. Veľa rušenia je v počuteľnom pásme, ale skôr v basoch. A takéto pri vyšších frekvenciách to býva nepríjemné, to býva všelijaké také pískanie, ktoré je počuť v niektorých veciach. Na tej cievke, väčšinou cievka, ak by mala zlé jadro, zle zaliaté, tak by mohlo byť počuť takéto pískanie. To sú tie niekedy je počuť z transformátorov alebo takéto brúmy, ktoré spôsobujú hlavne tieto vyššie frekvencie. Je to aj jeden z dôvodov, prečo dávam na zariadenia filtre. Jednak sa snažím odfiltrovať tú zložku, ktoré zariadenie vygeneruje, a jednak sa snažím odfiltrovať aj to, čo je v sieti, aby mi to neišlo do zariadenia. Väčšinou spínané zdroje, nejaké frekvenčné meniče majú na sebe filtre na vstupe a častokrát to mám tak, že zariadenie, ktoré má dobrý filter a vedľa neho mám zariadenie, ktorý má zlý filter, tak to zariadenie, ktorý má dobrý filter, môže vykazovať nejaké chyby
pretože odfiltrováva aj za toho, kto tam vyrába rušenie viacej a ten jeho vnútorný filter je preťažený. Niekedy je to až tak zlé, že ten filter môže zhorieť, alebo keď mám aktívne PFC, čiže aktívnu korekciu účinníku. Aktívne PFC mi dokáže korigovať účinník len do určitého rozpätia a keď to prekročím, keď tam budem mať veľmi zlé zariadenie alebo zariadenie s chýbajúcim filtrom a bude mi generovať toľko rušenia, že to PFCčko to nebude schopné odfiltrovať, tak môže sa stať, že zhorí. Ja ho budem preťažovať a postupne ho spálim alebo proste odíde ten obvod. Vrátime sa naspäť k klasickému osciloskopickému zobrazeniu, pretože z tohto ma bude zaujímať aj jedna podstatná vec a to je výkon. Aký je priebeh výkonu? Takže si tu zapnem zase matematický kanál. Výkon je A krát B. No a zelený má výkon. A teraz by som potreboval ten výkon trošku zväčšiť, takže maličký moment, ja sa s tým pohrám. Tu na dolu by mala byť lišta, kde je like a zvonček. Kliknite na obidve. Ak sa vám to páči, kliknite viacejkrát. Aj keď sa vám to nepáči, kliknite na like. Nech ten algoritmus porazí. Vytiahol som si trošku amplitúdu toho výkonového signálu, potlačil som napätie, potlačil som prúd, aby sme tu nemali veľa čiar, aby to bolo vidno. No a vidím, že výkon odoberaný tým obvodom alebo to, čo je na tej cievke, nevyzerá moc pekne. Samozrejme, toto je laboratórne meranie, kde ma to netrápi nejaké straty a podobne, ale z toho priebehu výkonu je vidno okolo nuly tie skoky. No a tie skoky okolo nuly sú klasicky spôsobené tým, že tu sú spínané zdroje. A spínané zdroje sa správajú tak, že sú tam usmerňovacie diódy a toto je vyslovene otváranie a zatváranie tých diód. Tu vidím veľmi veľa diód alebo veľmi veľa spínaných zdrojov bude na tejto sieti a nie je tu žiadna záťaž, ktorá by bola klasicky induktívna, ktorá by to trošku vyrovnávala. Väčšinou v priemysle bol kedysi problém s tým, že bolo treba kompenzovať účinník tým, že sa vkladali kompenzačné kondenzátory alebo pridávali kompenzačné kondenzátory do rozvádzačov. Vďaka tomu, že bolo veľa točivých strojov, ktoré boli induktívna záťaž. Klasický elektromotor, ktorý je vlastne cievka, ktorá mi robí točiace magnetické pole a tým sa točí. A týchto elektromotorov, keď je v nejakom priemyselnom podniku veľa, tak posúvajú mi účinník smerom do tej induktívnej zložky a pridával som tam preto kapacitu, aby som to vrátil naspäť. Dnes je situácia trošku iná a jednak sa snažíme šetriť, takže nemáme predimenzované motory, ale má veľa motorov pred sebou frekvenčný menič a frekvenčný menič sa skôr správa ako kapacitná záťaž, čiže to vyrovnáva. To, čo vidíme na sieti, väčšinou na rezidenčných sieťach, proste tam, kde sú školy, úrady a podobne, tak je dominujúca kapacitná záťaž kvôli tomu, že sú tu počítače, svietidlá a všetko sú spínané zdroje. Gro toho odberu sú spínané zdroje, ktoré sú kapacitná záťaž, takže ako keby sme potrebovali kompenzovať naspäť. Pridávať induktívnu záťaž, pretože tej induktívnej záťaže v klasickej budove je veľmi málo. Aj keď budem mať klimatizáciu, ktorá má kompresory, väčšinou každý ten kompresor má svoj invertor, alebo už to vidíte aj na chladničkách alebo na práčkách, kde sa výrobcovia chvália tým, že je tam invertor. To znamená, že je frekvenčný menič, alebo nie len frekvenčný menič, ale že je tam elektronický obvod a nemám to priamo privedené na motor, ale je tam buď ten frekvenčný menič, alebo by som si vedel predstaviť aj to, že to usmerním a jednosmerným prúdom roztáčam ten motor. V tejto problematike merania, toto je veľmi jednoduchý nástrel. Ako sa meria na sieti základné zhrnutie? Potrebujem mať sondu, ktorá je odizolovaná. Keď budem merať 3 fázy, tak potrebujem mať diferenciálne sondy, pretože podľa zapojenia na tom napätí buď ich budem prehadzovať trojuholník alebo hviezda. A prúdy sa snažím merať prúdovými kliešťami, aby som bol oddelený, aby som bol plávajúci. Ale sú zariadenia, ktoré to nemerajú prúdovými kliešťami, ktoré to merajú vyslovene na bočníkoch, ale tam musím mať zase aj diferenciálne sondy prúdové. V takom prípade to zariadenie sa správa ako 8-kanálový osciloskop. 8 kanálov, pretože mám 3 fázy, ale mám aj nulák, čiže modrý vodič, a ak budem mať trojfázovú sústavu a nebude úplne vyvážená, tak aj tým modrým vodičom sa mi niečo bude vracať. Takže meriam napätie, aj prúd, aj na ňom. A to, čo na ňom nameriam, mi niekedy hovorí, ako dobrá je tá sieť v budove, alebo ako dobre je to vyriešené, ako dobre sú spravené rozvádzače na danom mieste. Neskôr, alebo v ďalšom dieli sa budem venovať tomu, aké zariadenia sa používajú na meranie siete, na sledovanie výkonu, odberu a čo všetko z nich viem vyčítať a prečo sa vrátime k tomu, že prečo niekedy použiť osciloskop namiesto takých klasických meraní spotreby.
Zatiaľ sa majte pekne. Ahojte.